Vo verejných priestoroch nášho mesta sa nachádza množstvo umeleckých diel. Sú umiestnené na sídliskách, nádvoriach či átriách a často okolo nich prechádzame bez toho, aby sme im venovali pozornosť. Spoznávaniu týchto artefaktov minulého storočia sa venuje podujatie Mesta kultúry Trail Moderny. Komentovanú prechádzku medzi sochami si vychutnali nadšenci architektúry v sobotu 26. októbra. Lektorom podujatia bol Tomáš Makara zo združenia Alt 30 kolektív. Dneska prebieha komentovaná prehliadka ku dielam druhej polovice 20. storočia vo verejnom priestore. V podstate názov komentovanej prehliadky je Prechádzka medzi sochami. Tento formát bude ešte prebiehať v budúcom roku, v zásade do konca mája. A tieto komentované prehliadky sú súčasťou projektu Trail Moderny, kde v Humennom mapujeme toto dedičstvo moderny vo verejnom priestore. Prvou zo 4 zastávok podujatia bolo súsošie Zdravie ľudu, umiestnené pri vchode do polikliniky. Jeho inštalácia prebehla v roku 1988. Autorom je Alexander Trizuliak, ktorý patril k najtalentovanejším sochárom svojej generácie. Jeho zásluhou boli založené viaceré galérie v Bratislave, Trenčíne, Nitre či v Humennom. V Parčíku na Komenského ulici sa nachádza sochárske dielo Ladislava Kacvinského z roku 1970. Pre jeho tvorbu bol charakteristický vzťah matky a dieťaťa, nevinnosť a čistota. V podstate sme pokračovali ku obchodnej akadémii, kde stojíme dnes. Za mnou môžete vidieť sochu od Františka Patočku. Taktiež na obchodnej akadémii môžeme vidieť veľkoplošnú kameninovú mozaiku od autorov Andreja Gaja a Mikuláša Dica. Dneska budeme končiť pri SO služieb, kde v interiéri sú diela od autora Dušana Srvátku. Najdlhšie sa účastníci podujatia zdržali v priestoroch pri obchodnej akadémii. Vchod do jej areálu zdobí dielo z travertínu. Autor František Patočka sa venoval figurálnej plastike, inšpirovanej prírodnými tvarmi. Skulptúra vznikla v roku 1970, rovnako ako mozaika s názvom Chémia, ktorá zdobí priečelie budovy. Tá bola výsledkom spolupráce Alexandra Gaja, rodáka z Humenského okresu, a Mikuláša Dica, pochádzajúceho z okresu Stará Ľubovňa. Tvorba oboch umelcov je charakteristická svojou monumentálnosťou a geometrickou štilizáciou formy. V školskom átriu je umiestnená ešte jedna socha, tentokrát neznámeho autora. Posledným umelcom na programe sobotnejšieho architektonického putovania bol Dušan Srvátka. Jeho dielo zdobí priestory Strednej odbornej školy obchodu a služieb. Vo svojej tvorbe sa venuje maľbe, úžitkovej grafike, rovnako ilustrácii. Architektúru druhej polovice 20. storočia predstavia i ďalšie komentované prehliadky, ktoré sa uskutočnia v budúcom roku. Na ich základe plánujú organizátori vydať i tlačenú mapu s informáciami o stavbách, sochách, plastikách a ďalších dielach v našom meste. V najbližších minútach sa vrátime k ďalším podujatiam Mesta kultúry, ktoré sme pre vás zmapovali. V rámci série Trail Moderny sa uskutočnili aj intervencie do verejného priestoru. Prvú ste mohli zažiť v júli minulého roka, druhú v sobotu 24. mája. Účastníci podujatia sa zišli pred vstupom do priemyselného parku. Kedysi sa v tomto priestore nachádzala socha, ktorú vytvoril Štefan Belohradský. Nainštalovaná bola v roku 1966. Z ideologických dôvodov bola odstránená už v roku 1973, čiže viac menej táto intervencia reaguje aj na históriu Chemlonu, aj nejakým spôsobom na miesto, kde existovala táto socha od autora Belohradského. Pôvodné umelecké dielo nahradil Chemlonový koberec, nesúci so sebou symboliku trvácnosti. Táto intervencia predstavuje niečo, čo je trvácne, lebo Chemlon ako vlákno polyamidové je niečo, čo mám pocit, že sa nedá zničiť. Je trvácne, farbostále a ľudia, ktorí tu pracovali, tak vlastne to je niečo, čo tu roky vyrábali a teraz vlastne toto, čo tu ako keby sa z tej zeme vynára, je tá spomienka na tú ich prácu a čo vlastne tu zažili a tie roky, čo tu vyrábali. Hlavným cieľom intervencie bolo zmeniť vnímanie miesta, ktoré je akoby bezduché, prázdne a dodať mu tak nový život. V podstate rozmýšľam nad tým ako nad nejakou horizontálnou sochou, ktorá je tu teraz osadená a je to taká kombinácia spomienok, nejakých prírodných motivov, takého vynárania sa
Je to vlastne oranžové, plné energie a výrazné ako malba, ktorá má v sebe proste tieto žiarivé farby.